Vitajte pri Fantasy.sk, mesačníku o slovenskej literárnej fantastike. A dneska tu opäť máme veľkú rybu. Minule sme mali Kariku, takže teraz sa pozrieme na Ďura Červenáka a jeho Hradbu západu. Piatý diel dobrodružstiev kapitána Bátoryho. Prečo dneska hovoríme o nej, respektíve prečo hovoríme o nej teraz? Lebo nedávno vyhrala anketu, ktorú usporiadával Fandom.sk, proste stránka o slovenskej fantastike, zastrešená združením Fandom.sk, ktorá robila anketu o najlepšiu a najhoršiu a takéto ostatné fantasy knihy za minulý rok, a Ďuro Červenák to so svojou Hradbou západu vyhral za minulý rok. A ja osobne sa tomu veľmi teším, lebo si myslím, že je to nielen najlepšia fantasy, aká ona vznikla za posledný rok, ale možno za posledných niekoľko rokov vôbec. A dneska vám poviem prečo. Takže na začiatok si zhrnieme dej. Náš hrdina Cornelius Bátory sa ocitá uprostred Ujváru, teda pevnosti v dnešných Nových zámkoch, počas toho, ako sa pomaly okolo rozsádzajú a usádzajú stany a šiatre a delá a bojovníci tureckej armády, osmanskej konkrétne. Nielen Turci, boli tam aj iní, ale osmanskej armády, ktorá ju prišla dobiť ako dôležitý strategický bod. A začína sa veľké obliehanie. Popri tom jeho syn, najlepší kamarát a jeho milenka blúdia práve vojnou drancovanou krajinou a snažia sa v nej prežiť. Proste dve základné dejové línie, ktoré sa budú prepletať. Jednoducho, Hradba západu je hrubá kniha, skoro 500 stranová plná postav a bočných dejových línií, je epická, je ohromná, je to román v pravom slova zmysle, deje sa tam toho strašne veľa. A nehovoriac o tom, že je to momentálne posledný diel už dlhotrvajúcej ságy o protitureckých bojoch. Čo sa mi na tom páči je, že Ďuro sa snaží pri tejto knihe byť extrémne historicky autentický, aby potešil svojich fanúšikov, ktorí majú rádi históriu a šerm a archeológiu, s ktorými mnohými aj konzultoval, ako táto kniha má vyzerať. A zároveň si našiel miesto pre tú fantasy zápletku, ktorá tam pôsobí úplne prirodzene a zapadá tam a zároveň nekradne dej pre seba. Už na rozdiel od predchádzajúcich dielov, kde to možno bolo troška nerovnováhe, túto tú rovnováhu našiel. Ďalšia vec, čo si na tejto knihe veľmi cením, je, že funguje samostatne. Nemusíte mať prečítané predchádzajúce 4 dobrodružstva. Isté niečo vám možno bude chýbať, ale všetky dôležité informácie pre tento dej, pre to, čo sa deje, dostanete v tejto knihe a z tých minulých sa tam prenášalo veľmi málo. A ja viem, že Železný polmesiac je v podstate úvod tejto knihy, ale zaobíde sa bez neho. Takže tu máme knihu, ktorá funguje samostatne, je vyvážená. Ďuro za tie roky si vybudoval veľmi dobrý a veľmi presný štýl, kde si dáva pozor, aby sa mu štylistika nedrhla, aby sa veci neopakovali. Zároveň je ozvlášený od dobové výrazy, u ktorým síce potrebujete slovník. Častokrát obsiahnutý vzhľadu v knižke, ale až sú to slova, ktoré sa opakovali v predchádzajúcich dieloch, tak tam není. Takže niekomu sa môže stať, že pri čítaní Hradby západu bude musieť niektoré slovíčka googliť, čo môže vytrhávať z deja. Zároveň je tam aj hrozne veľa opisov, a Ďuro sa rád zameriava na dobové oblečenie, šatstvo, výstroj, architektúru, ktoré pomáhajú čitateľovi preniesť sa do deja, presne si predstaviť, ako to vyzeralo, snaží sa tam pomocou slova donútiť čitateľa mať pocit, že tam naozaj je, lebo často opisuje pachy, chute, vône. Opäť, s týmto ja nemám problém, práve že som tomu veľmi rád, lebo som pri čítaní mal naozaj pocit, že som naozaj na boisku, teda v rámci možností literárneho média. Jasné, že dneska, keď máme film, virtuálnu realitu, hry, a takže tie knihy tým sprítomňovaním veci až tak troška zaostávajú, ale v rámci možností toto bolo naozaj verné, ale viem si predstaviť, že niekomu práve že toto množstvo opisov a množstvo postav bude prekážať, lebo si bude pliesť, budú mu prípadať zdlhavé a že je to celé také pomalé. Hlavne oproti minulým Jurajovým knihám, Červenákovým, napriek aj takému množstvu opisov a textu sa kniha v podstate číta hladko, tá štylistika je na veľmi vysokej úrovni jazyk a napriek aj cudzým slovíčkam je vo veľkej miere zrozumiteľná. To znamená, že není ten jazyk náročný. Naučíte sa niečo nové, naučíte sa nové slovíčka, je tam toho veľa, ale zároveň to není náročné a číta sa úplne v poriadku a v pohode. Čo sa týka toho príbehu, tak tam som sa trocha bál, že sa stane to, čo sa stalo pri Bohatierovi a že to bude pôsobiť repetitívne, niekto niekam príde, s niekým pokeca, pobie sa a tak ďalej a tak ďalej. Je pravda, že Ďuro má rád istú schematickosť, nie tento Ďuro, ale Červenák, lenže tuto pomixoval všetky triky, ktoré sa naučil za uplynulú celú svoju kariéru spisovateľa, namiešal tam trocha detektívky, namiešal tam tie akcie, namiešal tam toho historického autentična, aby vytvoril knihu, kde sa stále niečo deje, ale nemáte pocit, že je to to isté.
a dal tam dostatok dejových línií i postav i zápletok, aby ich vedel prestriedať natoľko, aby to nepôsobilo, že sa opakuje ten istý vzorec dokola. To znamená, že celý deň pôsobí pestro, kde sa niečo deje a vždy, keď máte pocit, že sa to začína opakovať alebo vás môže nudiť, tak tam pridá novú zápletku alebo prepne na nejakú starú inú a deje sa tam toho naozaj veľa. To znamená, že není to nudné. Takže je to zaujímavá pestrá kniha. Zároveň, ako už vravím, hlavne vďaka opisom a jazyku, pôsobí nesmierne autenticky. Akože je to fantasy, ale zároveň máte pocit, že z tých strán dýcha na vás skutočná história. Výhodu máte vy, čo si nepamätáte túto časť dejepisu ako ja, alebo neviete, ako kniha skončí. Človek by čakal, že o obliehaní nových zámkov, respektive o vývári, je v našej literatúre to dosť. Či už od romantikov, alebo kdekoľvek v našich dejinách, ale keď som to tak námatkovo pýtal, lebo ja si žiadno nepamätám, ale ľudí, ktorí radi čítajú Slovákov a čítajú tých starších, tak tiež si nikto nič nevedel vybaviť. Určite možno, kde si naozaj niečo, existuje nejaká kniha o tom, ale ako vidíte, není to nejak vyťažená téma, čo je divné, lebo je to veľký epický príbeh, plný bitiek, zrady, tragédie a proste výborný materiál na knižku a doteraz ho nikto nespracoval. Respektíve, až spracoval, tak sa to kdesi stratilo. Takže Ďuro Červenák spracoval neobohranú tému a najvyššie spracoval ju veľmi dobre. Veľmi si dal záležať na dobových aspektoch, je rozsiahlá, je tam to všetko a myslím, že učitelia dejepisu na stredných školách za túto knihu môžu byť veľmi vďační. Jediná vec, čo mne robila problém, boli Turci. Respektíve tá, nechcem povedať záporná strana, lebo Červenák sa snaží o to, aby záporný boli konkrétni ľudia, nie strany, snaží sa vojnu vykresliť ako taký ten konflikt, ktorý vlastne bežnému človeku neprináša nič dobré a je to len hra mocných. Není tam nikto zlý, není tam nikto dobrý, postavy nie sú čierno-biele a ja si toto strašne cením, lenže mal som problém s Turkami, respektíve s Osmanmi a nie tak kvôli tomu, že by mali pôsobiť záporne, čo presne o to sa snažil, aby nepôsobili, ale mali veľmi prísny spoločenský bontón, ktorý na mňa pôsobil odťažito. To znamená, že na mňa pôsobili príliš strojene, čo je inak dobre, lebo to mali. To mali, len tých častí, kde sa tie masky strojenstva zložili, bolo relatívne málo. A tým pádom na mňa pôsobili skôr ako roboti. Ale to není vec, ktorá je taká, že reálna výčitka reálneho kritika, to je skôr mňa osobne ako čitateľa, lebo ja strojenosť a príliš prísny bontón nemám rád ani v realite. Mne sú proste takí ľudia nesympatickí a keď mi ich dáte na papieri, tak mi tiež budú nesympatickí. Takže toto berte, túto výtku veľmi s ľahkosťou, ale to je v podstate asi jediná výčitka, ktorú voči celej knihe mám. Ja si myslím, že keby sme sa chceli hrať na vysoké a nízke umenie, tak toto patrí k tomu veľkému. Nielen tým, že sa autor tam v tomto texte autorsky vyvíja, ale aj tým, že opísal dosť nevyužitú tému, to znamená, že priniesol niečo nové a opísal to remeselne tak precízne, že toto remeslo nikto nenapodobní a je na obrovskej úrovni a v rámci aspoň môjho konceptu umenia platí, že remeslo na vysokej úrovni je v podstate umenie. Bez ohľadu na cieľ, za akým vznikalo, aj keď vznikalo komerčne. Takže si dáme plusy a to je téma, prostredie, postavy, pestrý dej, autentickosť, že to historicky je autentické alebo najautentickejšie ako môže byť, určite niekto tam možno aj nejaké chybičky, ale tých bude veľmi málo. Je to zároveň hladký štýl, ktorý sa takto náročná a takto veľká kniha sa číta veľmi dobre a zároveň je to netreba k tomu prechádzajúce diely, proste je prístup na komukoľvek bez ohľadu na to, či Bátor ho čítal alebo nie. A medzi minusy môžeme dať možno práve obrovské množstvo opisov a postav, ktoré môžu menej pozorných čitateľov alebo tých, čo majú radej rýchlejšie knižky, môžu nudiť alebo pliesť. To znamená, že vidíte, tých minusov je veľmi málo. A možno je to môjim pohľadom, ale fakt tá kniha je výborná, ja jej dávam 5 bodov z 5, 100% zo 100. A je to preto, že ide o veľký epický román, o málo využitej téme, ktorý je napísaný autenticky a zároveň zrozumiteľne i pre bežného čitateľa. To je proste úspech. To je jednoducho top. Za minulý rok určite a možno i za viacero predchádzajúcich. Takže Ďurovi gratulujem, napísal veľké opus magnum svojho života, možno už nič lepšie nikdy nenapíše a že aj tak ja budem veľmi rád, ale bude to veľmi ťažké. Fuf. Ja som bol Ďuri, toto bolo Fantazieska a vidíme sa zase o mesiac.
Takže vítajte v podtitulkovej časti videa na konci, kde vás upozorňujem na to, že ste na YouTube. To znamená, že musíte robiť všetky ostatné veci, a to lajknúť, dať zvonček, dať subscribe, napísať komentár a nezabudnite si očakovať naše ďalšie videá, ktoré sa tu zjavujú vedľa mňa. Toto bol kanál Popcast a ja som bol Ďuri.